Takže dobrý deň. Dneska by sme si ukázali, ako sa robí taký klasický e-book. Tak ako prvou vecou začneme tým, že si otvoríme vo Worde daný dokument, ktorý následne upravíme a prekonvertujeme ho do PDF súboru. Keď máme dokument kompletne spravený, to znamená, máme upravené celú diakritiku, tak následne ho uložíme. Uložíme ho ako PDF. Následne, keď sa nám uloží dokument, otvoríme si program Calibre. Tento program slúži vlastne na prekonvertovanie klasického PDF súboru na EPUB. Ako vidíme, tu už máme pripravený daný PDF súbor. Tu v Calibre máme možnosť previesť knihy. Vložíme najprv daný PDF súbor do programu Calibre. Následne, ako vidíme, máme tu možnosť previesť knihy. Klikneme na to. Tu sa nám zobrazí titulka danej knihy, lenže my si ešte dáme k tomu obálku, ktorú už máme vopred nachystanú. A dáme OK. Teraz nastáva samotná konvertácia na daný EPUB. Medzi tým si môžeme otvoriť iTunes pre užívateľov rozhrania Macintosh. A OK. Kniha ešte nie je hotová. Počkáme chvíľočku. Medzi tým si dáme položku knižnica, kde máme už nejaké tie dané knihy. Knihu máme prekonvertovanú. Tu si ju vložíme. Otvoríme si toto. Tu už by sme ju mali mať nachystanú. Áno, tu je. Klasicky ju chytíme. Vložíme ju do knižnice. Tu ju už máme pekne prichystanú. Následne pripojíme svoje zariadenie, iPad alebo iPhone, to záleží od vás, a dáme klasickú synchronizáciu s daným zariadením. To je všetko. Dúfam, že toto video bolo nejak poučné pre vás a dúfam, že naďalej budete navštevovať našu stránku LG Books. Ďakujem pekne.